Ale môžeš mi aj kaviarniť taký. Alebo by si aj ja mala. Si ready? No, točím. Dobrý deň. Hľadáme pani Mikulášu. A vám čo ponúknem? No, jedno presne s mliekom so sebou. Áno, to som ja, ale môžeme spolu poprosiť? A vy ste vykupovali tie pozemky pod Jaguárom? Prosím? Vy ste vykupovali pozemky pod Jaguárom? Ja sa vám k ničomu nevenujem. K ničomu. Rozumiete? Ale ste to vy. Aj s cukrom? A vy robíte barmanku? A čo je na tom? Ja sa len pýtam. No tak to je odpoveď, dovidenia. A nemôžete mi teda povedať, ako ste sa dostali Nepoviem k tej vám práci? nič, ak ničomu sa nebudem vyjadrovať, dobre? Euro 50 to bude? Ale ja by som bola rada. Uznávate, že to je ako keby vážne podozrenie, že došlo k úniku informácií zo štátneho podniku? Ja by som vám chcela ešte raz dôrazne povedať, že keď vás môžem pekne poprosiť, ja sa vám naozaj k ničomu nevenujem. Nič nebudem. Prepáčte, ale akože nedáte prosím vás pokoj, však vidíte, že nechce o tom hovoriť, ani sa nechce rozprávať a tlačíte tu na človeka, však kde sme? Ja sa netlačím, ja sa normálne pýtam. Tak slušne vás poprosila, aby ste odišli. Ďakujeme, dovidenia. Nedáte mi aspoň kontakt na pána Novu?